beauty, glam. Vážení diváci, vítajte pri ďalšom sledovaní relácie Beauty and Glam. A dnes som tu s touto úžasnou ženou, Marcelkou Molnárovou. Ahoj, vítaj. Ahoj, ďakujem veľmi pekne. Čo tebe hovorí slovo alebo výraz, spojenie slovné beauty a glam? Tak jednoznačne krása, beauty, aby sme boli pekní, a glam, to je glamour, aby to malo povýšenie tej krásy na niečo vznešené, cnostné, elegantné. Glamour sa zvyklo hovoriť že princeznám alebo niekomu, kto proste je na nejakej vysokánskej úrovni a vie teda aj etiketu, aj etiku, aby to bolo čo sa môže, čo sa smie. Určite reprezentuješ ty ako žena obidve tieto vlastne výrazové prostriedky a preto si určite inšpiráciou pre mnohé ženy, vlastne preto som ťa aj pozvala, pretože nielen vo svojej vekovej kategórii, ale samozrejme aj pre širokú, obrovskú vlastne skupinu žien si určite príkladom, ako sa dá vyzerať, ako energiu sa dá vyžarovať. Predsa len si spevačka. Čo pre teba znamená v tvojom povolaní tá výzáž alebo vizuál, ako tá žena vlastne vyzerá ako spevačka? Tak nič sa nedá robiť, ale keď človek robí už len pred divákov, že sa postaví, tak je to istá zodpovednosť, že sa tam musíme pripraviť. A tá príprava nie je len na to jedno jediné predstavenie alebo na rad predstavení, ale prakticky ten život si musí tak viesť ten človek, že každý vie, že aha, sme na obraze, sme viacej na očiach, ľudia nás kontrolujú, presne tak, a sme viacej na očiach a dnes tá kontrola zo strany toho diváka je taká prísnejšia, ako to bolo kedysi. Na jednej strane veľmi divák vie oceniť, keď človek si vie urobiť aj zo seba trošku žarty, ale vie aj oceniť to, keď sa o seba pekne stará. A ako si ty povedala, že trošku nás tak sledujú a treba si dobre rozmyslieť, že aký odkaz alebo aký ten message zvykneme dávať z toho javiska, lebo to na nás zostáva. To je ako taká nálepka na tom človeku, že či už sa dobre vyjadruješ, alebo sa pekne chováš, máš dobré priateľstvo, máš pekné rodinné zázemie, tak aj toto všetko hovorí o tom, ako človek na to javisko prichádza, ako ťa rešpektujú. A potom, keď vlastne príde s tým, že im chceš dať nielen to svoje umenie, lebo to je asi ten základný princíp v mojom prípade. Tak, dobre hovoríš. To by som rada najviacej. Tak potom oni ocenia aj to, že sa pripravíš, že sa pekne oblečieš, že sa upravíš a oni to všetko berú ako v jednom balíčku, povedzme s takou mašľou, že tento človek nás rešpektuje a takto pred nás prichádza. Čiže je to taká zodpovednosť. A na čo by si pristúpila skôr, ak by si pochybila v tom procese toho svojho performance profesného, treba, že máš napríklad zachrypnutý hlas, alebo že sa ti vyhodila nejaká výražka, alebo že máš nejaké proste nepríjemné prejavy na svojom vizuáli, že ktorá z tých skladieb tej tvojej vlastne osobnosti na tom pódiu, že čo by viac trpelo? Keby si pochybila na tej stránke profesnej alebo na tej vizuálnej? Jednoznačne profesnej. Profesia je základ. S tou profesiou človek tam prichádza. To ostatné je len také, ako keby DPH nastavené niečo. Pozlátko, povedzme, aby to bolo teda aj posypané tými triblietkami trošku, ale v zásade človeku sa stane, pretože spievame a ten hlas je nástroj a je to živá vec, sú to hlasivky. Stať sa to môže kedykoľvek, samozrejme, vtedy človek musí vybrať trošičku iný repertoár, zjednodušiť veci, netlačiť na mílu. A nedávno som sa s jedným kolegom rozprávala, s takým, čo mi pred 100 rokmi robil manažera, tak mi povedal, predstav si aj moja dobrá priateľka a tvoja dobrá priateľka, slávna československá speváčka, už nemôže odspievať, povedzme, tie vysoké tóny, čo kedysi. A ja som mu povedala, aj toto isté aj u mňa. Vek proste neoklameme, nepustí, tak ako naše srdce vie, čo už prežíva moje ladniny, vedia, koľko majú rokov, moje kolená to vedia to moje hlasivky. Preto komponujem skladby, ktoré mám, povedzme, niekedy o terciu, niekedy až o kvartu nižšie, to znamená o 3 alebo o 4 tóny nižšie. Je pravda, že potom si dovolím počas toho celého večera aj zaspievať jeden vysoký tón, alebo zopár, že urobím nejakú kadenciu, ale už to nesilím a netlačím na to, aby to bolo celý čas, lebo si už nemôžeme ublížiť. Čiže umenie sa snažíme dať, ale musíme vnímať našu kapacitu. OK. V rámci toho ženského sveta, ktorý ty aj pekne reprezentuješ, aj zastávaš, máme nejakú hierarchiu tých hodnôt.
Čo je pre teba takých, dajme tomu, že tých prvých 5 ako keby z kategórie celkové zdravie, postava, nohy, vypracovaný zadok, vlasy, nechty, že čo je pre teba takých prvých 5 princípov, ktoré musíš proste mať, tých pilierov, aby si držalo proste svoje priority? A v mojom prípade je to asi základ psychiky. Okay. Keď je zdravá duša, tak je zdravé telo, tak máme dobré vzťahy. To je pre mňa základom. Dobré zázemie a keď človek stráca zázemie, niekedy sa to stane. Proste nemáme vždy ideálny život, tak aspoň ja som sa snažila v mojom živote, keďže som zažila mnoho strát, som si povedala, dobre, tak z toho univerza alebo od toho Pána Boha sme dostali toto, tak narábajme s týmto materiálom. Čo máme? S tým a netrápiť sa, že toto nemáme, s tým ako toto chcem. To nepomôže. Mám toto, mám takéto farby, tak z toho môžem nakresliť obraz, ako ty krásne maluješ. No a ty si povedala, že či sú to oči, tvár, nechty. Ja si myslím, že celkovo mojím takým predsavzatím je, keďže ja mám rada grécku kultúru a vôbec históriu ako takú, vyznávať kalokagatiu, aby súvisela duša s telom a s predsavzatím a plánmi do budúcna a s takým upokojeným poznaním, že kto som ja sám. Lebo zvykne sa hovoriť, a to nechcem teda morfondírovať alebo mudrovať, že aký je najťažší boj. Najťažší boj je samým so sebou. Presne tak. A keď toto človek vybojuje a začne sa potom boji mať rád, aj sa trošku obdivovať, aj sa tak pohľadkať, že to stála dobrá Marcelka. Zaslúženie. Poďakovať tomu nad nami, to je zákon. Ďakujem, že si mi dal toto, tak vtedy som šťastná. Ja som mala jeden čas, ako ty hovoríš, trošku problémy s pleťou a zistila som, že do nej nesmie človek chodiť, nesmie vstupovať, nesmie zasahovať, nesmie si tam to riešiť, že nájsť si takú radu tých vecí, ktoré pomáhajú na tváričku a potom nemusím mať stres, že pred predstavením niečo niekde mám, ale ako sme sa pred našim rozhovorom, trošku sme klebetili, sa rozprávali, že ja som mala takú dobrú školu, že som 5 rokov pracovala v Prahe a tam som robila s Karlom Gottom, Jozefom Lauferom, pani Ondráčkou, Hankou Zagorou a títo ľudia ma naučili, že urobiť si žart zo seba je základ. Áno. A keď sa aj niečo niekde vyhodí, ja na to naopak upozorním. Áno. Keď zabudnem text, tak im poviem, vidíte, aspoň viete, že spievam naživo. Upozorním na to. Áno. Urobím z chyby zámer a tak to prežívam. To je veľmi zaujímavé, čiže ten psychický taký ten základ a tie postoje sú pre teba úplne kľúčové, až potom sa môžu odvíjať ďalšie veci. Áno. A keď sa stane zle, tak si povieme, že takto to malo prosto byť. Koľkokrát, keby si vedela predstaviť, prídem a vypni aparatúru. Jasné. Nič. V Prahe som spievala 600 ľudí na Žofíne. Zhasla sála, pršalo, všetko, blesky, hromy, generátor odišiel a mne prišiel za mnou klient, že pani Marcelka, prosím vás, zaspievajte, ja viem, a len tak. Ako? Tak orchester zložil fitlátka, tak niečo len tak a kapela, tak na ten celý Žofín som zaspievala len tak. Wow. A to ešte môj ocko stihol vidieť, kde mi to publikum zatlieskalo veľmi vrúcne, bolo to krásne, kde sa ozývalo moje meno, to som si pamätala, som mladá a bolo to veľmi fajn, ale zákon je urobiť z chyby zámer a postaviť to na tom, že vôbec nevadí, že sa aj chyba stala. Tak to sú, áno, to sú už naozaj obrovské profesionálne kroky alebo také vylepšováky, takže možno aj vám to v niečom pomôže. Milé ženy, ale aj muži, pretože verím tomu, že túto reláciu sledujú rovnako obe pohlavia. Marcelka, bez výživy a pohybu samozrejme nemôže žena vyzerať tak, ako vyzeráš ty, čiže aj keď si umelecká duša alebo umelecký založený človek, čiže to je taká tvoja priorita, predsa len určite sa staráš o seba v oblasti výživy a v oblasti pohybu. Tak mi prezrať, že aký protokol ty používaš, že takto brutálne vyzeráš vo svojom veku. Tak to je roztomilá otázka a ja na to musím odpovedať tak, že keby si sa pozerala do môjho telefónu a vidíš fotografie, pretože zistilo publikum, čo nás sleduje, že ja až tak sa nevenujem tým sieťam, mala by som, bože môj, ja nerobím to, venujem sa iným. Priznám sa ti, že mám fotografie v tom telefóne, že je koncert, záhrada, záhrada, koncert, koncert, záhrada, záhrada, koncert. Ja to moje telo nejakým spôsobom musím posunúť do tej záhrady a to nie som vždy, že ja, lebo môj otecko, ja ho musím pochváliť, on už nie je medzi nami, už dávno odišiel do neba a on bol predseda záhradkárov.
To znamená, že my deti sme pekne museli ísť do záhrady, okopávať, zálisky hrozne olamovať, vršie strhať, vieš, skalicou modrou hlavičky na hrozne natierať. To ani neviem jeden z tých termínov, čo to rozprávam, vieš, aké postreky pripravovať otcovi, pomáhať mu pri postrekovaní, vieš, ako sa postarať, aby to všetko rástlo. A to vtedy som si povedala, toto neznášam, bože, prečo ja, toto musím všetky ostatné moje kamarátky sa hrajú. A neuveríš, tak sa to uložilo na moju kartrič, čo teda možno mám v hlave, neviem. Tak sa to tam uložilo, že ja mám teraz záhradku a mňa tá záhrada volá. To nie, že ja niečo robím doma a naraz počujem a cukyni. Teraz okopať. A už počujem paradajky. Už si nám neolámala si veci a musíš nás priviazať, pozri sa, fúka a toto. Čiže ja to mám, základ môjho života je, že som celý život cvičila. To je pravda. Balet som robila klasicky. Vidíš to? To nevieme, takéto zaujímavé informácie. Ja som u Dašky Poubišovej, u Helenky Žitňanovej vlastne chodila na balet, potom som chodila na Veršemu a tam som mala Elenku Záhorákovú a tá ma teda to bolo drezúra, takže ja som na drezúre vyrástla. Potom som robila všetky tie športové detské súťaže, čo si vieš predstaviť, všetko. Potom ma zavolali na bojard, tak som bola na bojarde a vtedy, keď sa začal ten bojard, tak my sme rok cvičili, aby ten bojard sme mohli odrobiť. To bolo v časoch, keď tam bol Jožko Vajda a Zorka Zoborová v tom prvom. To bolo veľmi dobre, pekné. No a popri tomto, že ja robím teda šport, robím jogu. Áno. Ja mám tak, že od septembra do apríla cvičím jogu a od apríla do septembra a októbra som v záhrade. To máš dobre rozdelené. Mám to rozdelené. A nerobím to, že cieľene, že ja teraz musím nejako ohromne vyzerať, ale vieš, kamarátka mi volá, kde si? Na záhrade. Čo robíš? Okopávam. Volá mi o 2 hodiny, veď sme sa mali stretnúť. Prepáč, že ešte okopávam. No keď tak dlho okopávaš, ozaj to sa spáli ten tuk. Takže... No určite, tak aj tie svaly samozrejme pracujú, ale zase je to náročné na kríže a na chrbát. Nemáš problémy s takýmito oblastiami na tele? Keď už veľa okopávaš, tak si to všetko zvykne na teba, ale ja potom zase idem na to sofistikovanie. Ja mám všelijaké dobré motiky, dosť vymakané, vieš, že už viem, že toto je na toto, to je takáto motika, toto si taký stroj objednám, vieš, ja už na jar pozerám, aké sú ponuky v tom, čo mi to pomôže, potom, že si tam dávam nejaké špeciálne tkaniny, aby mi toľko buriny nerástli. Napríklad, ja viem, že toto je o beauty a rozprávam o záhrade, nemala si sa ma pýtať. Ja viem, že je dobré poliať tak, ako keď si robíme dobré šaláty, že ty určite máš rada všelijaké a ty vlastne si poradkyňa vyživová, že ja neviem, cviklový alebo takýto šalátik, tak každý má rád zalievku cukor s octom. Áno. A to majú radi aj rastliny. Ja dám do 10-litrového vedra liter octu a kilo cukru a polejem tým, no by si videla moje paradajky. Takže sme plynule prešli k typom na pleť, na zalievku, na rastliny, ale možno, že by to bolo dobré aj na pleť, čo my vieme. Ocot je isto dobrý, lebo nám prečistí telo. Určite. Kto má usadenie nejaké kalcifikáty v tele, takých poroztápa, ľudia trpia všelijakými výrazkami. Ocot je výborný, určite, no. A Japonci to tým netrpia, lebo Japonci ešte do polievok dávajú ten ocot. Áno. A prakticky aj naše cievy, tým, keď dám, ty to isto lepšie vieš ako ja, čím viac dávame tých takýchto rozpúšťadiel, je to rozpúšťadlo, tak aj v nás isto nám to pomáha. Čo sa týka pleti, vieme, že taká kategória, že skincare, teraz sa to volá aj na Slovensku, skincare je príliš už veľa aj tých anglických výrazov, že nevieme to úplne presne preložiť do slovenčiny. Starostlivosť o pleť. Čo pre teba predstavuje tento segment a keby sme vošli do tvojej kúpeľne, koľko prípravkov nájdeme a čo všetko vlastne spadá pod tvoju starostlivosť o pleť na dennej báze? Ja si myslím, že základom je hygiena, že sa dokonale a precízne odlíčiť. Aj keď dojdeš o 2:00 v noci z koncertu? Aj keby som prišla o 3:30 ráno. Neexistuje, že by som si ľahla do postele, alebo niekedy sa mi stane, že prídem neskoro, zaspím na gauči, proste zložíš veci, vieš, proste to tam necháš, povieš si len na chvíľočku a ja potom sa zobudím v noci, idem hore toto, spinkať a vždy proste zubočky, tvárička, to je moje dcere, hovorím, to je na seba, to musí byť. A v zásade nemám toho možno až toľko, nemám
až takú veľkú radu, alebo možno až také sofistikované veci, ktoré by sa možno dnes očakávali a ktoré už mladé dievčatá by mňa vedeli tak poučiť, že ja by som tak pozerala, že holky, čo to máte, to už moja dcera poučuje mňa, mami, toto si iné storočie, mami, čo robíš? No, veď toto. No ale ja si myslím, že mne to zatiaľ stačí, že mám taký jeden strojček, čo robíš elektrický, keď potrebujem ako a to pracuje na nejakej báze nejakých ionizátorov? Presne alebo... tak. Robí, že trošku vypne pleť, keď idem na fotenie, trošku ju ako preberie. V zásade, keby sme, tak toto poviem, že ja to hovorím, to je efekt prekvapenia, vieš, keď sa tak zlakneš, tak sa ti vypne pleť a tá pleť sa trošku zlakne, keď tam dáme trošku tej elektriny, má tam také špeciálne gelíky. Priznám sa, Tinka, že ja to robím reálne raz za rok. Fakt? A mala by som viac. Tak vidíš to. Čo mám najradšej je kyslá smotana. Ako na jedenie? Aj. Ale dáš si to na tvár? Ja si to dám na tvár a s tým idem povysávať. Babi, počujete, jaký tip? Toto využijem, že teda, lebo budem len sedieť s maskou, to ja s mojím temperamentom, to ja by som nevydržala, musím niečo urobiť. A odkiaľ máš tento tip? Spomenieš si ešte, že tá kyslá smotana, že odkiaľ pochádza toto odporúčanie na pleť? Budem úprimná, toto je ešte hlboký socializmus, minulé storočie. Keď som ešte bola reálne mladý človek, tak mi povedala jedna babička, keď som niekde kade-tade spievala a vtedy som mala tú tváričku takú vyhádzanú, tak ona hovorí, no divka moja zlatá, však to si daj tú smotanu kyselú a to si takto dáš aj na líčka a budeš to vidieť, ak budeš pekne vypadať. Takže neznáme odporúčanie, ale zabralo teda, hej? A ja som prišla domov a hovorím, no tak počkaj, čo tá babinka hovorila, vyskúšame, tak ja som si nacapala tú smotanu a povedala mi, že nech to tam mám pol hodinku. A za to som si povedala, že obývačku povysávam a to za ten čas tuhne. Áno. A tá kyslá smotana, keďže je tam kultúra, ako na rozdiel od mnohých mužov, ten jogurt má kultúru. Prepáčte, prežmovala teraz si spravila, to bol žart. Tak vlastne tá smotana má antiseptické účinky, má také protizápalové, upokojujúce, dezinfekčné účinky, vyživovacie účinky a vlastne neurobí nič zle, len pomôže tej pleti. Človek porobí za ten čas a nemusíte, môžete si položiť na gauči. No a v zásade si stiahne, ja tomu hovorím, že nacucne si toľko toho tuku, čo tá tvárička potrebuje. Perfektné. Potom ja mám v záhrade veľmi dobré uhorky, tak nastrúham. Kedy si sa dávali nakrájané na toto, ja teraz akože nastrúham, ale s tým si človek už musí láhnuť, lebo už to sa nedá, že budú padať z tváre. Presne. Potom robím, že si reálne rozmixujem uhorky a pridám to k tej smotane. Nedá sa rozmixovať aj smotana, to by bola polievka. Jasné. A to inak odporúčam, to je obrovsky úžasná očistná polievočka v lete. Keď si čerstvé uhorky trošku nasolíš, trošku dáš cukru, ja vždycky dám trošku malinko cukru a trošku octu a dáš k tomu smotanu a rozmixuješ a taká svieža polievočka tiež prečistí vnútro. No a ja si toto zmiešam s tou smotanou, keď ešte nie je rozmixovaná, tiež na pleť, tiež upokojí pekne dekolt, vyživí. Super. Keď niekto chce byť štíhlejší, tak potom ten dekolt trošku trpí. Určite, že čím menej podkožného tuku, tak tá žena potom samozrejme aj v tvári musí korigovať tie vlastne svoje krivky na tele, pretože ja si myslím, že vekom je oveľa obťažnejšie udržať tú harmóniu medzi krásou tváre a krásou postavy, že sa oveľa delikátnejšie musí aj v tej výžive orientovať, čo a ako pracuje, takže toto je určite jeden dôležitý segment. To by si mi vedela poradiť, čo s tým spraviť, lebo ono opticky to ešte jak tak vyzerá. Človek aj cvičí, aj sa snaží, aj teda, ako som hovorila, chodím do záhradky, ale isté veci už na sebe vidíme. Úplne nebude to perfektné, už sa s tým musíme zmieriť, ale keď sa oblečieme a vyzerá to takto krásne, tak ja si myslím, že môžeš skákať 100 metrov. Že si úplne niekde inde ako bežné ženy, takže stále si myslím, že máš určite aj genetické šťastie, ale samozrejme, že aj tá tvoja disciplína, ktorá ide aj z tej tvojej profesie, aj z toho života, ktorý si skladáš takto perfektne, tak to určite presakuje aj do týchto sfér. Marcelka, máš krásny make-up, taký naozaj, že ti sedí vlastne k tvojej tvári, lebo máš pekné črty tváre, čiže až tak príliš make-upu nepotrebuješ, obviously, alebo evidentne. Ale predsa len nejaký ten make-up si na dennej báze možno dávaš, čiže aká je tá tvoja make-up rutina, že si zasadneš a ideš na nejakú bežné stretnutie, alebo ideš do obchodu, alebo ideš niekam, nie až tak na vystúpenie, ale na taký bežný deň, že čo je vyslovene niečo, čo musíš so sebou urobiť. Aha, v mojom prípade jednoducho.
rýchly beh dvoch čiar okolo očí. Po ceste, že ja nemám lesk, trošku lesk a idem, takže nabehaný život. Ja neznášam si robiť make-up. Vážne? Celoživotne. Predstav si, kedysi, keď som bola v divadle, to musíš dennodenne a tam tie masky niekedy boli väčšie. Nánosy boli väčšie. Vždy som si umývala, pre mňa je aj základ to, ja si často umývam štece a všetky tie húbky, ktoré... Aby to bolo čisté. Tak. A ja, keď nemusím, ja sa priznám, že ja si make-up vôbec... Teda akože make-up je aj to, že si očka urobíš, ale dať si make-up, teda dať si púder alebo dať si podkladovú nejakú bázu, to ja neznášam. To som ja anti-make-upová a ja rada teda naozaj, že si dám trošku toho lesku alebo nejakú tú pusu si spravím, čiary okolo. Musím mať myhalničky, to mám pocit, že ja keby, a hlavne ja som blondína, ja mám pocit, že ja keď sa nenamalujem, ako keby som odišla. A už nie som. A keď si trošku dám tie čiary, že zvýrazním pár vecí, tak s tým som spokojná, ale mám priateľku, ktorá je vizažistka a ona keď teraz sme robili na vianočné pesničky, sme robili video a ona má tak jemnúčko, ale tak precízne, tak zvláštne make-upom urobí tú tvár, že ona vyzdvihne niektoré črty, ktoré sú fajn, vie zakryť, to ja som amatér v zásade a ani sa nehrám na to, že to viem. Ona to tak urobila, že sama som bola prekvapená, že ako si toto dokázala, že som taká potešená a potom sa ju snažím napodobňovať. Aha. OK, čiže nedávno sa hovorí, že make-up artist, že je to naozaj umelecké dielo, keď tú tvár vie proste niečo, čo treba potlačiť, vyzdvihne a zvýrazní. To ja neviem. A ani do toho vždy poviem, Alenka, ako toto robí? A tu si mi to, a toto si ako urobila? Tak ja si to už pozerám niekedy v zrkadle, ju sledujem. Je to úžasné to vidieť, ako to robí. A teda ten záverečný výsledok je taký, že ja vždy hovorím, aby som mala trochu výrazné oči, ale blondína nám nesvedčí byť premake-upovaná veľmi, takže ona to urobí tak, že ty máš pocit niekedy až, že ani nemám ten make-up na tvári. A už sa ti stalo niekedy, že ťa niekto prelíčil alebo že urobil niečo zásadné na tvojej tvári, že si bola z toho pred fotením alebo pred vystúpením? Je to také, že už tam človek nemá moc šancu vstupovať, zmeniť niečo, že ti treba nalepili nejaké extrémne dlhé myhalnice alebo že si bola extrémne nespokojná. Pamätáš si aj takýto zážitok nejaký? Taký bolo 100, 500 a všade. Áno. Počujem, raz ma tak namaľovali, keď som v jednom televíznom programe v Prahe účinkovala, pritom oni mali ako špičkových vizážistov. Nejak sa na mne vyřádila taká jedna make-up artistka, vtedy sa im ešte hovorilo vlastne vizážistka, áno. A tak to urobiť, tak mi chcela dopriať, že som vyzerala som tak staro zrazu. Vieš, že sama seba som nespoznala, bola som z toho nešťastná a prakticky ja som sa musela odlíčiť. A reálne som sa musela odlíčiť a dať na seba niečo iné. A veľakrát sa to stávalo, že keď sme robievali také tie veľké televízne programy, kedysi sa robili také veľké show, že sa snažili urobiť také veľké oči a na červenom pusu. No a ja som vyzerala jak Ježiba. To bolo strašné a som sa hanbila a nebolo to raz. Raz potom som zistila, že jedna pani, bola som na Sopotoch v jednej, to poľské mesto, primorské nádherné mesto, v ktorom bol taký slávny spevacký festival a tam prvýkrát v živote som zažila, že make-up artist čo vie urobiť a ona to robila, že tak so mnou vlasy toto ona urobila pár ťahmi, ja som sa pozerala na seba, však ja dobre vyzerám. Hej, že je to krásne. No, takže sú ľudia, ktorí vedia odčítať toho človeka, že sa im to podarí za pár minút a zase niektorí, ale zase aj ja mám skúsenosti také, že keď niekto dlho ťa pozná, dlho ťa líči, že má tendenciu ísť ako keby dolu s tou kvalitou, že ako keby že za pár rokov už to není samozrejme taký vstup, ale to poznáme samozrejme aj tú nižšiu kvalitu v nejakých pracovných prevedeniach aj v iných oblastiach. A ja mám opačnú skúsenosť vo všetkom. Či sú to moje grafičky, s ktorými robím knihu, tá kvalita mi ide vyššie, aj priateľstvá sú užšie. Aj tá kvalita, že ma vždy prekvapia, že vždy ukážu, že to ani, že vždy poviem, toto som ani nečakala. Môžem spomenúť moju grafičku Marka Vavrinčíková, úžasná a Lidka Verchováková, ktoré so mnou 4-5 hodín v tom grafickom štúdiu počúvajú, že čo ja od nich chcem a ako to chcem. Oni vždy ukážu, že to sa ešte povýši a aj Lenka Špalková, čo mi teda robí vizáž,
tak tá ma pozná už veľa rokov a skôr mám pocit, že žije so mnou a vidí ten vek, lebo to môžeme sa hrať na čo chceme, my vieme, koľko máme rokov, ja nemám problém to priznať a proste viem možno zaujať a dúfam, že budem vedieť zaujať aj tým, že priznám, že mám ten vek a ma to tak neboli. A ona vždy vie vyzdvihnúť na tej mojej tvári a že to nevadí a vždy hovorí, a ty si tak pekná, jak moja mama. Tak to je fajn, no, keď takéto vzťahy určite sú vzácne v živote, sú ako diamanty, ale zase o to sme radšej, že existujú. No a Marcelka, máš niečo také ty, ako keby no-go, že za žiadnych okolností by si nešla do niečoho takého, či v móde, v kozmetike, alebo v nejakých takých vylepšovákoch, napríklad trvala, alebo Crocsy si obuť, alebo niečo takéto, že čo je vyslovene pre teba, nejaké 2-3 spomeň, že čo by si v živote na tebe neuvidíme, v živote nevyskúšaš, ani si to nedáš. Tak to trvalo si teda klinec po hlavičke. Mne sa raz stalo, že ma presvedčili v slovenskej televízii, že dajte si pani Marcelka Trvalovú, idete robiť pesničku Dýchol mráz, hodou okolností skladateľa, ktorý teraz nedávno nás opustil, Igorko Bázlin. Áno. A akurát sme sa s ním včera rozlúčili a stalo sa, že teda ma presvedčili, že tou Trvalou to bude ohromné. Tak som vyzerala zle. Celý ten videoklip jedného 18-ročného dievčaťa dopadol tak, kde som taká bola škaredá. A je to na YouTube? Žiaľ Bohu, je to všade. Tak to pozrieme. A to vôbec to nevadí. Chceli to do televízie a hovorím, prosím vás pekne, nedávajte to správ, že fakt to vyzerá škaredo. A ten známy mi hovorí, no ja si to teda pozriem. A on si to pozrel, vieš čo, mi zavolal mi a povedal mi, teda to si bola tak škaredá, že by som si bicykel od teba Ale neutrala. tomu neverím, to by si nemohla až tak. Áno, bola som škaredá a možno tam bolo aj to, že ako také mláďatko, dnes 18-ročné holky sú šikovné a vybité a vedia všetko, proste toto už od 10 vedia, čo je dobre vedia v tom chodiť, hej. A ja amatérsky, rozumieš, že špirálu som si dávala v tom veku na tvár, takže ja som vôbec nevedela ani z akého uhlu sa ako zatváriť. Reálne všetci, keď si to pozriete, uvidíte škaredučké káčatko a potom, keď som to videla, som videla, že takto ozaj Marcelka nie je to, až moja mamička, vaša Marcelka, toto ozaj dobre nedopadlo. To som vedela, že to nie je tvoja cesta. Že trvalo nikdy v mojom živote, poprvé je to taká chémia, že to teda ublíži. Potom ma niekto, Tinka, presvedčil, na myhalnice si dať trvalú, na 2 mesiace mi odcestovali. Opustili moju tvár myhalnice. To som aj nevedela, že existuje trvalá na myhalnice. Že to ti zhustilo mi to všetko, môj hnev na tú holku, čo mi to robilo. Nikdy v živote. A potom, keď ty hovoríš Crocsy, ja Crocsy mám rada, ja si myslím, že to je proste obutie, v ktorých idem veľmi rada dokonca na poštu. Hej. Ako mne sa dokonca stalo, mám veľmi dobrého kolegu, herca ohromného, nebudem ho menovať, lebo teda by asi sa hneval, keby som to povedala, že kúsok odo mňa býva a hovorí mi, Marcelka, počuj, a ty si není dneska v pyžamku vonku? Som, ale veď to sa začalo nosiť, víš, bolo obdobie, keď všetci nosili ako keby pyžamo. Presne tak. A ja hovorím, ja si to lajstnem a šla som tak na poštu a kolegyňa ma stretne aj s ním, teda hovorím, počuj, ty máš aký dobrý kostým a on na mňa hovorí, není to pyžamo? Hovorím. A ona hovorí, nič si z toho nedom, niečo podobnom to bolo včera. A máš ešte niečo také, čo sa týka módy, že ja neviem, treba z leginy, nejaké tigrie, zvieracie vzory, každý má niečo, čo je vyslovene, že sa mu zdvíha žalúdok, keby si predstavil, že si to oblečie. Ja napríklad som mala také, že biele čižmy, to bol taký môj akože absurdný nejaký akože doplnok módny, že čižmy nikdy nemôžu byť biele, to som bola roky presvedčená a práve teraz sa to tak láme, veľmi si myslím, že sú moderné a dokonca si aj asi aj kúpim. Totižto ja som objavila, my sme žili, ja som bola malá v 70, tínedžer v 80 rokoch a teda akože už relatívne dospela v 90. My sme nemali takú dobrú módu, ako bola v 60 rokoch. Áno. Keď som sa ja rodila, tak vtedy bola najlepšia móda. Isto si pamätajú mnohí, čo nasledujú, alebo ich
rodičia, možno prarodičia, Evičku Kostolániovú, ktorá také kostýmy, takúto sukňu, biele takto, čižmy, odniekiaľ doniesla zo Švajčiarska alebo skade. Obliekala sa nenormálne, tančila, výborne, spievala, proste fantasticky. Oni to vtedy vedeli. Áno. A nás obliekali, že sme vyzerali také starenky. Tak konzervatívne. Tak to vyzeralo strašne. A vtedy som si povedala, pozri si tie videá, sa to vtedy nevolalo, ale tie videofilmy týchto kočiek, čo sa vedeli obliekať. Dnes sa tak vlastne všetci obliekajú crop topy, však oni to vtedy nosili, sa to volalo úplne inak. A uznávali takú tú krásu tej ženy, že musela byť krásna, múdra, milá, rovné blond vlasy, všetko. Čiže ako keby dnes bola presne móda 60 rokov. Tak to vyzerá. A biele čižmy boli pre mňa alfou, omegou. Ja som na to teda dokázala prisahať. Ja som mala také biele čižmy, ktoré som tomu hovorili, že zo západného Nemecka som si dala doniesť. Donesli mi bledomodré, lesklé, metalizové gate, legíny. A ja som teda vždy bola vyšportovaná, takže to vyzeralo perfektne. Lemovalo všetky moje svaly, vieš, že bolo vidno taký, onaký, vieš, pomaly píšťalu by bolo na lítkách vidno. Takže to ja som rada nosila a mala som rada také bundičky, dnes tomu hovorí sa bomberky, také kratučké, vieš, tie legíny boli s vysokým pásom. No to vyzeralo. To si nosila vtedy, hej? To ja som nosila. Takže to teraz, keby si tak vyšla, tak si absolútne in. No, a nedávno som si také obliekala, moja dcera mi hovorí, mami, najprv, že mami, ty takto nemôžeš ísť von. A potom mi povedala, mami, ale ty v podstate asi tak by si ešte mohla výjsť von. Nie je to v poriadku, hej. Nie je to zle, tak sme robili jeden taký videoklip, kde mi hovorí, že mami, ako do videoklipu fajn, že moc teda na tú poštu už nechod teda, alebo na nejaké rokovanie, to nie, ja pekne naslušno idem, kostýmček elegantne, ale teší ma tá vec, že si to môžem ešte lajsnúť, dovoliť a že si môžem sa zahrať na to, že snažím sa to telo udržovať v takej forme, aj tie legíny. A ja totiž čo vyznávam je oblečenie systém pančucha. To je aký? To je proste, že natiahneš niečo, čo je ako pančucha, že to je proste elastické, drží to telo a vie ti to spevňuje, vie ti to, lemuje ti to teda tvoje teličko. A toto ja mám najradšej, či sú to letné šaty, či sú to kostýmy, či sú to nohavice. Proste ja to mám nejak tak radšej v živote, keď som taká... Máš to dobrý pocit zo seba potom. Drží mi to lordózu rovno, vieš, tak ako je to určite nezanedbateľný pocit. No, a ja mám rada aj také, ako aj voľné veci a v lete, presne takto si dovolím, ale v zásade mám rada taký ten pančuchový efekt, že ma tak trošku donúti sa vyrovnať, donúti sa nekrčiť, ja neviem, ramena dolu a tak proste sa tak trošku skontrolovať, lebo to si myslím, aj to je základ pre človeka, ten postoj. Určite jedna z kľúčových vlastne aj zo zdravotného hľadiska. Týchto princípov, ktoré musíme denne dodržiavať, alebo keď šoferujeme, pekne vystretí, nenakláňať sa na tú páku, na pravú stranu, čiže určite to pekné držanie tela. To je žena, ktorá nevyzerá až tak dobre, môže ako keby vyzdvihnúť sa vyššie tou estetikou, keď urobí len takýto ako mierny krok. To je presne aj otázka fotografií a ty fotíš, ja som fotila, tak ľudia, čo povedia, niekedy keď idem na predstavenie, mi povedia, pani Marcelka, ale vy sa takto držíte. Poďte, ja ukážem vám, tak si urobíme, koľkokrát sa to stalo po predstavení. Holky, poďte, pofotíme sa, lebo chceli fotky. A že jak vy to, a ja viem, takto sa postavte, tak oni, že fú, však vy to viete, ako ukázať. A to stačí, no čo si myslia, že ja sa nenajem, že ja mám niekedy, no samozrejme, no že iste, že mám, lebo v doma si povolím a to, ale človek keď vie, že kedy ako musí a zapne tie svaly, tak vie, a tie svaly majú pamäť a ako aj chrbtica, že proste to všetko má pamäť a keď dobre stojím, tak ja mám taký zvláštny pocit, že aj vie zvládnuť človek trošku aj také ťažšie životné veci, že proste aj ten postoj, keď sa k nemu vie postaviť čelom, tak ho vie sklonená hlava, oči dolu, brada dolu znamená už negativizmus hneď v prvom kole. Takže... Alebo strach. Človek k nemu pristúpi a hovorí, tak bojíš sa, tak do teba ešte... Dobre, takže toto sú tie tvoje piliere. Marcelka, také, že estetická medicína, chirurgické úpravy na ženách, dneska je to obrovský boom, až by som povedala, že až chorý, pretože ženy, baby, 20-ročné si dávajú robiť rôzne procedúry.
na to, aby boli krajšie nejakým spôsobom, tým pádom vzniká taký pattern, že ideme po ulici a tie baby sú skoro každá veľmi, veľmi podobné sebe. Aký ty máš tomuto postoj a za čo si a za čo teda vôbec by si sa nepostavila, že v živote nikdy nepôjdeš týmto smerom? Tak ja to mám ako pri tých motikách. Ja mám rada technológie. Okay. A nový postup a veda a lekárska veda, ja som za všetko, čo nám môže pomôcť. Keď to je v istej tolerantnej miere, aby sme vedeli, že tá pomoc má byť na pomoc a nie na to, aby nám pokazili, povedzme, charakterový výraz už, že sa kazí, alebo nejakou úspevákami by sme nemohli hýbať niečím. Čiže ľudia, čo ma poznajú, isto vedia, že ja som podstúpila viacero zákrokov, ale zatiaľ boli neinvazívne, zatiaľ sa ma skalpel nedotkol, ani ešte nič takého nie, ale boli tam tie napomocné výplne kyselinou hyalurónovou. Ja som mala, už prakticky som to videla od mojich 14 rokov, že som mala také 2 zárezy na týchto nosovo-ústnych vrázkach, ale to bola zrejme fyziognómia. Áno, presne tak, že to tak je dané. No a ja tak, drahé univerzum, urob niečo, aby prišlo niečo, lebo ja s týmto už teraz vyzerám stará a reálne som s tým vyzerala tak stará, tak ja som to robievala, keď som išla fotiť alebo spievať, tak tie tampóny, čo boli pre zubára, tie som si rozrezala na poli a tie som si sem dala. Rozumieš? Zaujímavé. V 80 rokoch to som si dala, že A na pusu z Desanka Dudašová ma fotila a hovorí, Marcelka, tak zase tak vyfúkni, tak sme robili vyfúkni. Áno, typický ťah na fotenie. Tak, na fotky a potom som si hovorila, už drahé univerzum, už sme išli technologicky tak, že sú krásne domy, všetko tu stojí, ja neviem už aké stroje, dobré autá máme, tak šup. A zrazu to prišlo. A zrazu to teda k nám začalo byť príjemné a ja si myslím, že každá takáto pomoc žene, alebo aj mužovi, prečo nie, prosto človeku, je vhodná, keď je dobrá, zdravotne vyhovujúca tvojej pleti, tvojmu zdravotnému stavu, aby si na to nemala alergiu, aby sa niekomu nestalo, nedaj Boh, že by to neprežil, lebo aj také poznáme. Jasné. Aby mladé dievčatá si uvedomili, že každá tá korekcia, niekedy je to zbytočné robiť, lebo zistí dievča, že zbytočne toto bolo robiť, lebo po čase, ja až keď som mala 35, sa mi tvár dostala do istých foriem, ktorú som obdivovala, že teraz som rada, že to mám takto. Že sa to neustále mení. Netreba predbiehať udalosti, treba sa s istými vecami nie že zmieriť, ale umocniť aj make-upom, aj možno pocitom vnútorným, aj možno nejakými malými tými, umocniť to, čo je na tom dievčati krásne. Samozrejme pomáha vždy vzdelanosť, lebo tá múdrosť ako keby skrášľovala tvár. To je to, čo hovoria tí Gréci. V tom výraze to je cítiť. Je cítiť, keď niekto hovoriť vie, hovorí rozumne, nepreháňa, nepresvieča všetkých ostatných, čiže môže povedať vlastnú skúsenosť. A ak vie komunikovať, je to o to krajšie. A vtedy opäť má krajší postoj, rozmýšľa a tá múdrosť jednoducho sa dostáva na tú pleť. Alebo na ten výraz tej tváre. Základ pri týchto veciach je podľa mňa uchovať si charakter. Keď niekoho zmení, povedzme, či už tá plastická chirurgia, alebo výplne ho zmení natoľko, že už to nie je jeho charakter, vtedy si to tí ľudia začínajú všímať. Áno. A pozerajú sa na tú úpravu. Že je to proste prevyšuje to tu jeho osobnosť a niekedy aj negatívne. A ja poznám veľa skvelých lekárov, kapacity, ktoré sú veľmi nápomocní ľuďom, ktorí to potrebujú, keď napríklad niekto má zlomenú nosovú prepážku, alebo mu prekáže už, že trošku odstávajú uši, alebo niekomu prekáže tá brada, že sú to veci, ktoré ten lekár povie, toto odporúčam poopraviť, aby sa ten človek v živote cítil lepšie, lebo dnes ponuky pracovné, aké sú, to je proste dnes je existenčný boj tak silný. Čiže ako náhle by to človeku mohlo pomôcť v týchto oblastiach. K sebavedomiu, k sebauplatneniu. Presne tak. A vnútornému pokoju, že čo ja viem, už deti v škole sa hnevajú jeden na druhého, sú na seba zlí. Dnes to vidíme, kam tá psychika ide, čo si robia, ako si ubližujú. Čiže ja by som na tejto veci dbala, že na to posilniť tú dušu, urobiť si dobre v živote, využiť tú technológiu, ale hlavne si ničím, čo ponúka technológia, neubližiť. Presne, ale vidíme napríklad v profesiách, ako sú v Hollywoode, treba vysoký modeling, keď je naozaj, že nejaký Kate Moss a Naomi Campbell vlastne, že teraz sa ako keby vracajú
a určite cítia, že nedokážu držať krok v tom beauty segmente, tak s tými mladými, proste jednoducho ten vek tam je, tak sa snažia silou mocou, neviem, či vieš o tom prípade Linda Evangelista, čo si dala vlastne tie liftingy, ktoré jej proste neurobili moc dobre, že v týchto profesiách je to pre tie ženy asi extrémne ťažké. Je tam tlak. Je na nich celosvetový tlak. Teraz si predstav, stále niekto chce, aby si ty vyzerala dokonale. Krásna. A nešli si to dať urobiť do Bratislavy, kde by to možno nepoškodili. Áno, urobili veľkú chybu, neviem, kde si to ona dávala robiť. Viem, že mala z toho na chudiatko aj po tele, zdravotne. Áno, určite aj samozrejme, že pribrala nejakých tých pár kýl, čiže tá postava, tá tvár u týchto modelík alebo hollywoodske herečky, takisto ako sa dosiahne nejaká veková hranica, tak samozrejme, že už ten vizuálne je taký pútavý, tak častokrát strácajú prácu, čiže je to pre tie ženy dosť ťažká cesta v živote, ako nájsť tú správnu zlatú cestu. Áno, ten svet je krutý, je nekompromisný, teraz je to samozrejme o mladých ľuďoch, že niekto, kto povedzme má nejaký vek a povedia mu, no vy už ste stará, vy sa nám nehodíte na túto vec, tak ja som preto zvolila už pred časom, aby som si vyvážila tú vec, že nechcem toto počuť, že by mi to niekto povedal, lebo dokonca ľudia sú tak nekompromisní, že ti povedia, už odiť z toho javiska. Tá zákernosť určite je prítomná. Pričom keď niekto má rád nejakú prácu a chce urobiť a ešte niekto ti zatlieska, prečo by sa nešla? Tak ja som si vymyslela, a nie že vymyslela, mňa tak nejak to donútilo to okolie písať knižky, ja som vždy písala, aj môj profesor Vladimír Rusko vlastne na vysokej škole ma veľmi podporovala, pušoval do toho, aby som tvorila, tak som začala písať, tvoriť a založila som si vlastné vydavateľstvo a to je tak náročná práca s tou celou kompániou ľudí, ktorí mi v tom celom pomáhajú a s ktorými to robíme, že takéto veci ma ani len potom nezaťažujú, lebo to je vyvážené. Že vieš to vykompenzovať. To ani si nevšímaš. To ani si nevšímaš. A kedysi, to poviem na úprimno, ja som bola nešťastná, že som chcela viac spievať, byť viac videná, byť možno, ja neviem, stále v tom divadle, byť tam a v rádiu a neviem čo. Bola som z toho hlboko nešťastná a smutná. A keď som začala robiť tie knihy, tam som zistila, že je to poprvé nádherná, ťažká práca. Určite. Keď chceš, aby deti vnímali, že niečo napíšeš, oni nie sú naivné. Oni sú malé, ale nie sú hlúpe. Musia to uveriť. Musí sa im to páčiť. A nemôžeš ísť pod latku tých detí a keď sa im také niečo páči, deti ti vrátia tú energiu. To je najkrajšie na svete. A keď spievaš pre deti a oni prídu, takto naskačú za tebou a sa tam tešia, tak si povieš, toto stojí za to. Naplnenie. Rada to robím. A potom, keď mi niekto dospelý povie, vy už by ste nemali, ja vtedy poviem, a viete čo, ja som tak rada, že vy ešte pracujete. A držím vám palce. A ja im prajem dobre. Vtedy si poviem, že našla som si systém, aby ma to nebolelo, čo sa v dnešnej dobe deje, že ma niekde ľudia kritizujú. To je zase prirodzené, zase keby ma nekritizovali. Normálne. To zase musí. Najhoršie je, keď nič nehovoria, to je podozrivé. Áno, povedia, no tak dobre. Ale už som zažila aj obrovitánsku kritiku a najprv som si poplakala, lebo to tiež ako nedržím to v sebe. A ja som si povedala, dobre, teda tak sa pozrieme a ešte raz, vieš, prepáč, že niekedy sa hovorí, že povedia títo umelci, my nečítame tie zlé správy, ktoré na nás... To sa nedá nečítať. Ja ich čítam. Prehliadne žal. Ja ich čítam a ja najprv sa na nich, najprv ma to potrápi, poplačem, potom ma to nahnevá, potom im niektorým aj napíšem a potom si to prečítam ešte raz a potom si poviem, a nemali oni pravdu? Počuj, vieš, koľkokrát som si to povedala a zistila som, že obecne, ten obecný názor, keď som sa na to pozerala, dobre, niekto možno štartuje, ide do zlých slov, ale obecne som si povedala tak, asi by som trošku mohla počuť to publikum a zavnímať ho, tak niekedy sa dám aj nahovoriť a zistila som, že táto cesta pre mňa je celkom fajn. Že to zvládaš. Okay. Keď to nezvládnem, tak všetci budú vidieť, že pre mňa som to nezvládla. Tak niekto tie zlé veci len vytesní a nechce ich vidieť ani počuť a tak sa mu žije ľahšie, takže super, klobúk dole, to snáči o silnej psychike aj o tom posune osobnostnom, pretože asi sa to formuje, iné je to v 20 riešiť nejako tieto negatívne veci, aj na sociálnych sieťach mladí ľudia v dnešnej dobe musia sa absolútne vyzbrojiť riadnou silou a bojovnosťou.
aby vedeli stať sami za sebou. Takže... Na takéto niečo som vytvorila taký nejaký projekt, tým sa nechcem chváliť. Ja som len dala dohromady ľudí, kde my robíme také workshopy a prednášame tínedžerom, ako zvládnuť ten vek, čo sa im vlastne deje. Mentálne, psychicky, fyzicky, vnútorne, telovo proste, čo s nimi robia hormóny. A máme tam lekárov, ktorí prednášajú, ako zvládnuť stres, ako narábať s tým všetkým a máme to tak v takom trigóne, že tu je teda dieťa, alebo tá dospievajúca mládež, tu je rodič a tu je učiteľ. A táto vec, ten trigón by mal fungovať synergicky. Mal byť prepojený. To je moja, podľa mňa, celoživotná misia. Ja by som aj chcela, či sa mi to podarí, neviem, či môžem požiadať univerzum, aby som presadila, že by na školách základných aj stredných sa vyučovala 1 hodina sociálnej práce týždenne, aby deti vedeli, čo sa s nimi deje, ako sa ubrániť teroru, teraz to vidíme, že je to všade, ako nerobiť niekomu teror, ako pekne žiť, ako si povedať, aha, aj právne, alebo rodinne, mám tam problém v rodine, ako sa už zastabilizovať, alebo pomôcť svojim rodičom. A toto tiež pomáha aj tej vizualizácii, že nielen vnútorne, ja viem, ale keď viem vnútorne, tak sa mi to odrazí, že som zdravý a spokojný na tvári. Určite, to je určite zaujímavý projekt, takže si to popozeráme všetko. Marcelka, ty tu máš nejaké novinky pre nás prichystané, tak prezrať, čo teraz vlastne, aké je pre teba obdobie, čo sa týka práce, je december, pred Vianocami, určite nielen to, čo tu máš, ale aj to, čo tu nemáš, porozprávaj, takže poďme postupne, vidím tu na vrchu. Ja tu nemám len novinky, ja tu mám dokonca aj starinky. Tak dajme aj to. Ja som zobrala všetku moju prácu, čo mám, teda nie všetku, čo mám, niektorú. Teraz idú sviatky vianočné, tak máme takéto vianočné CD-čko a to tam nájdú ľudia veci, ktoré som tvorila ja, 7 pesničiek mojich, ale aj slovenské vianočné koledy. To je krásne, pri pečení koláčikov. Áno, Gunodová Ave Maria je tam Tichá noc, Svätá noc, takže všeličo. Tuto je moje CD-čko, ktoré toto fotila tá Desanka Dudašová, ktorá mi pozdravujeme. A inak neuveríš, toto líčil Brani Gröling. Hej, bývalý minister školstva, tiež pozdravujeme. Toto je jeho a pekné líčenie robil, naozaj. On je šikovný, je po všetkých stránkach. Tuto sme robili takú knižočku Zubková vila Zublinka, ku ktorej sme urobili aj takéto CD-čko. Pre deti projekt. Pre detičky projekt s lekármi. A my máme tak zaujímavo knižočky, že na našich listoch sa detičky neporežú. A keby si maminka chcela dať dobré červené vínko večer, že toto, a keď si to obleje, utrie, tak máme taký filter, že nezašpiní knižku. Aha, že zostane zachovaný ten materiál, hej? Tak, knižočku Hamko Mňamko máme vypredanú, tak tu si môžu akože objednať, ale musíme urobiť dotlač, tak nemáme také CD-čko v dobrom zdravom papaní, vidíš to? Perfektné. Tak Marcelka je naozaj širokospektrálne použiteľná, ako vidíte. Nielen okopávanie. Ale môžete si ma objednať. Má naozaj široký záber. Toto je to, čo som ti spomínala za tabuľou. Lebo pred tabuľou sa ukáže, že si aj rozumejú spolužiaci, ale za tabuľou sa už napíše všeličo. Takže tam už sú skutočné príbehy, ktoré sú zdramatizované a ktoré sú v takom zvláštnom fonte písma aj napísané s radami psychiatra, ako zvládnuť to, čo sa všetko tým tínedžerom deje. No a teraz máme novinku, ktorá zatiaľ z tlače ešte neprišla. Ukážeme zatiaľ plagát. Plagátik. Knižočka, ktorá hovorí o prístupe k zvieratkám, ale aj také starostlivosti a takom sociálnom princípe, aby deti vedeli, že aj sa zvieratkám ubližuje, aby aj vedeli, že keď niekto zbičuje koníka, že sa to nesmie, alebo aké zvieratko si doma zobrať, ako sa naozaj k nemu pekne správať a nerobiť čertovinu. Tak to je teraz novinka od 15. decembra, by mala byť vo všetkých. Takže od 15. decembra už si môžete potom zakúpiť, bude aj v nejakých knihkupectvách vo všetkých konkrétnych, čiže pán Tarej má všetkých. Perfektné. By to mohlo byť aj na našej stránke, aj na Facebooku u mňa si môžu. A my k tomu robíme detské predstavenia. Ešte aj to? Áno, a teraz bola taká detská bibliotéka na vzdelávanie, ako bibliotéka pedagogika. No my sme tam vystavovali a tam som robila práve tie detské koncertíky a to bolo podľa mňa, to je ešte povýšené, keď robím pre tie deti, že tie detičky, ako si vypočuli, čo som spievala, tak sa so mnou hrali, prišli na javisko a všetci prišli do môjho stánku. Hej. A to si myslím, že to je top mojej roboty. Niečo úžasné.
Ja ti veľmi pekne ďakujem za všetky rady, tipy, odpovede, za energiu, za to, čo si venovala mne, nám a všetkým tým, čo nás sledovali. Veľmi ti držím palce, aby si išla stále po tejto svojej úžasnej ceste, vďaka ktorej si taká, aká si, čo nielen vidieť, ale aj cítiť. Veľmi pekne ti ďakujem za tento čas, no a dúfam, že sme inšpirovali mnoho žien. Ja ďakujem za tvoje pozvanie, veľmi pekne a neberte to tak, že veľa rozprávam. Normálne som introvertná, tichá a zádumčivá. A píše knihy. Potichu knihy. Ďakujeme krásne, ahojte, dovidenia. Beauty. Glam.